dramatickom zápase druhej top ligy nakoniec podľahli nenároční chlapci GPS Osište 1-3. Jan Medvec strelil za nenáročných chlapcov prvý gól, viedli ste 1-0 a nakoniec to super otočil. Kde hľadať hlavnú príčinu podľa teba? Tak trošku sme sa stiahli asi po tom góle a chlapci super začal určite viac pohybom a potom využil naše chyby. Tieto chyby, ja v podstate začínam v tomto mužstve, ale bolo to také trošku, že škoda fakt, lebo dobre rozhľadný zápas na to, že bol vyrovnaný a dobre rozhľadný fakt, škoda tých chýb, čo tam stalo. Ten gól, čo si dal ty, tak naozaj pekná individuálna akcia, prakticky z nemožného uhla, škoda, že takých akcií asi nebolo viacej z vašej strany. Tam nám chýbala, bola tam v podstate nejaká zbrklosť vpredu a aj pri tom góle tam som len pálil dopredu, že či to trafím nejakého spoluhráča, nakoniec to išlo do brány, takže škoda takých situácií mohlo byť viac, hlavne strela, aby bola častejšia. Myslíš, že rozhodol ten taký smolný vyrovnávajúci gól, ktorý prakticky ste si sami zrazili do vlastnej brány? Určite vlastný gól, to je nakopnutie supera. Nám trošku na tej psychike pridal a aj ten ďalší tiež bol taký. Takže škoda tých gólov, neboli po nejakých extra akciách, ale bohužiaľ aj také sú. Janči, ďakujem. A poprosím ešte Tomáš Isa, kapitán GPS Osišťa. Tomáš, práve ty si bol tým strelcom, ktorého strela bola zrazená a vyrovnávajúca na 1-1. Prikladáš tomu rovnako veľkú váhu tomu gólu? Bol to dôležitý gól, lebo bol vyrovnávajúci a ten tým nakopol a od tej sme dali hneď ďalšie 2 góly. Tým sme vyhrali, ale ten gól bol taký, ja som hľadal skôr spoluhráčov pred branou a naraz to skončil v sieti. No. Sám si povedal, že v prvom počase to nebolo nič moc z vašej strany, ale nakoniec teda 3 body ostali, čo je asi najdôležitejšie. A kde hľadať priestor na zlepšenie, čo sa týka vašho týmu? No, musíme nájsť ideálne peťky zostavy, lebo nevieme sa nejak zohrať s tými, tak nájsť tú rovnováhu v týme, kde by sa hralo to najlepšie, tak to musíme stále hľadať. No, prvý polčas sme sa pokúšali, nešlo nám to. Druhý polčas sme skúsili iné formácie a že to bolo iné. Aj keď ten prvý gól sme dostali taký dosť blbý, ale vyhrali sme. Myslíš, že víťazstvo teda zaslúžené nakoniec? Myslím si, že mali sme oveľa viac šancí na začiatku aj prvého polčasu, aj druhého. Potom dostali sme smolný gól a zase sme hrali my. Ďalej si myslím. Tomáš, ďakujem. Ďakujem aj ja. Nech sa darí.